Ahoj, volám sa Andrej a v tomto videu by som chcel spraviť recenziu na nejaký animovaný film, ktorý som videl a ktorý vám chcem odporúčiť. Je to vlastne film Múmia, Múmie. Je to vlastne muzikál animovaný, kde aj spievajú. Je to fakt veľmi pekný film. Aj keď som dlho teraz nenatáčal, keďže som bol zablokovaný, mal som druhú sankciu. Aj tak ja z týchto videí nič nemám, tak mi je to už jedno, keďže všetci si zo mňa len srandu robia. Ale chcem vám odporúčiť, veď všetky potrebné informácie nájdete pod videom. Tak vám veľa odporúčam. Je to vlastne animovaný, dobrodružný, komédia rodiny, Španielsko 2023. Režia Juan Jesus Garcia Galocha, scenár Jordi Gasul, Javier López Barrier, neviem, jak sa tie mená čítajú. Všetko nájdete vlastne pod videom. Je to vlastne, že film sleduje zábavné dobrodružstva troch egyptských múmií, ktoré žijú v podzemnom tajomnom meste, ukrytom v starovekom Egypte. Ktorýho zahrná vlastne princeznú, bývalého kočiša a jeho mladšieho brata spolu s jeho domácim miláčikom krokodílom. Vlastne sa vydajú do Londýna, kde vlastne chcú nájsť kráľovský prsten rodiny, ktorý ukradol ambiciózny archeológ Lord Carnady, ktorý má vlastne zvonenie z filmu Psycho na mobile, stále mu vyvoláva jeho mama. Tuto je aj trailer. Tuto je ten Carnaghy s tým prstenom. Lepší zástupce 3D animovaného európskeho filmu. Máte tu všelijaké hodnotenia. Tuto je obrazok, ktorý ide do tej hrobky. To je vlastne aj obrázok CDčka. Je to vlastne teraz nový film, ktorý vám chcem takto odporúčiť v tejto mojej videorecenzii. Tu je tiež video, tu je ten krokodil. Ešte tam je jeden taký, čo vlastne budú v tom divadle, kde bude ten súboj medzi pravou múmiou Nefertiti a tou divadelnou, vlastne o ten prsten, aj keď to bude len replika toho prstenu. Je tu veľa vlastne recenzií takýchto, teda hodnotenia alebo takéto videá. Asi bude, keď budú na tej lodi a ona pôjde do toho oného a dostane po hlave ten bývalý kočiš normálne s kľúčom tým, neviem, jak sa volá ten, no čím sa, no vlastne takou kovovou tyčou alebo s tým kľúčom takým, čím sa uzatvára voda. Francúzsky kľúči, ak sa to volá. Fakt je to veľmi dobrý film. Animovaný, veľa vám odporúčam. Natáčam z outdoorovej kamery, tak preto je dole aj ten čas a dátum. Veď čo narobím, keď to neviem dať preč a nemôžem si dovoliť nejaké nové kamery. Takú, čo je do vody, alebo tak, keďže nemám financie a všetci si do mňa len srandu robia. A okrem toho mám nedoplatky dlhy, ako som písal, ale to tiež nikoho nezaujíma. Ale poteší ma každý odber, like a komentár. Len si musím dávať pozor, aby som nedostal druhú sankciu, teda tretiu a prídem o môj YouTube kanál. Tak preto, aj keby niekto upravoval moje videá, tak nech si nerobí srandu a nedáva tam nejaké také veci, za čo by ma mohli zablokovať. Už vlastne mi vymazať účet na YouTube. Facebook mi takto zmazali. Takže Facebook už nemám.
Tak to by asi bolo všetko. Informácie, vlastne, alebo odkaz na túto recenziu na cfd.sk nájdete pod videom, tak stačí na to kliknúť a tam máte vlastne všetko, čo potrebujete, alebo čo si chcete zistiť, alebo keď to dáte do Google, že Mumie 2023, to už nechám na vás. Tak to by teda bolo všetko. Tak vám ďakujem za každý odber, like a komentár a prajem vám všetko dobré. Nech sa vám teda darí, lepšie než mne a majte sa pekne, ahojte, čaute. A ešte raz ďakujem, ahojte.